BBC Mikroby dokáže prehrávať hudbu na klasických reproduktoroch vďaka posielaniu signálov cez PIN 0. Ukážeme si, ako reproduktor zapojiť a ako na ňom prehrávať vlastnú hudbu. Využiť môžeme akýkoľvek reproduktor, ktorý má klasickú koncovku. Tá sa nazýva 3,5 mm jack. Má obvykle tri sekcie predelané plastovými krúžkami. Prvá časť posiela signál ľavému reproduktoru, druhá pravému reproduktoru a posledná slúži ako spoločná zem pre obidva reproduktory. My budeme s mikrobitom ale prehrávať hudbu iba na jednom reproduktore. A preto pripojíme k mikrobitu prvú sekciu pre ľavý reproduktor s pinom 0 na mikrobite. Piny sú vodivé plôžky na spodnej strane mikrobitu, vďaka ktorým k mikrobitu pripájame rôzne senzory a aktory. Na prepojenie používame krokosvorkový káblik. Nesmieme ešte zabudnúť prepojiť zem. Anglicky ground. Na programovanie hudby v MicroPythone nám poslúži modul Music, v ktorom sa nachádza funkcia Play, ktorej ako parameter musíme zadať, akú melódiu má prehrať. Modul už v sebe obsahuje aj nejaké predprogramované melódie. Mu editor nám napovedá, ako sa volajú. Vyskúšajme prehrať napríklad narodeninovú melódiu. Po nahradí na mikrobit by sa nám mala prehrať melódia. V opačnom prípade skúste skontrolovať zapojenie, nakoľko krokosforky na mikrobite aj na jack konektore sa môžu ľahko posunúť. Teraz sa posunieme ďalej a naprogramujeme si pieseň Kohutik Jarabí, tón po tóne. Keď sa pozrieme na noty pre túto pieseň, tak dôležité sú pre nás dve informácie. Umiestnenie nôd na čiarach a to, ako vyzerajú. Kým pozícia na čiare určuje tón noty napríklad C a D, to, ako nota vyzerá, určuje trvanie noty. Udáva sa v úderoch. Tóny not nájdete v tomto prípade vypísané nad každou notou. Toto sa štandardne nerobí. Trvanie určíte podľa tabulky nižšie. Prvá nota je osminová, C. A teda bude trvať pol úderu. Druhá je osminová nota D, tretia je štvrťová nota E a tak ďalej. Teraz už len stačí noty prepísať do MicroPythonu a pomocou funkcie music.play prehrať. Noty si uložíme do zoznamu, čiže premennej, ktorá si pamätá viac informácií, v našom prípade viac not. Tento zoznam si pomenujeme kohutik a do hranatých zátvoriek začneme písať noty. Pre každú notu dáme do úvodzoviek dve informácie – a dĺžku trvania, oddelené dvojbodkou. Pre prvú notu teda zadáme C a za dvojbodkou jej trvanie. Vieme, že nota by mala byť na pol úderu, no modul Music nám žiaľ neumožňuje zadať polovičnú hodnotu. Všetky hodnoty si preto nastavíme nasledovne. Pre polúderovú osminovú notu zadáme dvojku a pre jednoúderovú štvrťovú notu zadáme štvorku. Takto pokračujeme, až vypíšeme celú pieseň tón po tóne. Napísanú melódiu potom už iba prehráme pomocou music.play kohutik. Týmto spôsobom vieme prehrávať na mikrobite prakticky akúkoľvek pieseň. Skúste si napríklad nájsť na internete noty k zvučke od Harry Pottera a prehrať na mikrobite. Všetky zdrojové kódy a popis k nim nájdete pod videom.